Nazývali ho satanom, princom démonov, rebelským vodcom Grigory, teda padlých anielov. Azazel bol kedysi jedným z najkrajších anielov so šiestimi krídlami. A jeho úlohou, ako aj ostatných anielov, bolo to zerať na ľudí. Lenže jeho chuť na ľudské ženy prerástla až do takej miery, že s nimi začal mať styk. Z tohto styku mala vzniknúť rasa obrov, známa ako Nephilim. Za toto bol vyhostený z neba a stal sa tak padlým anielom, ktorý skorumpoval ľudí vďaka jeho zlej povahe. A hovorí sa o ňom aj ako o vnukovi Belzebuba. Bol to práve on, kto naučil ľudí zbojárskému remeslu. A nie len to. Naučil ľudí aj ako používať kryštály, šperky, ale napríklad aj make-up. A takisto to bol on, kto vyzradil ľuďom všetky ostatné nebeské tajomstvá. Enoch vykresľuje Azazela ako zodpovedného za výužbu ľudí pri výrobe zbraní a kozmetiky, pre ktorú bol vyhodený z neba. Kniha Enochova 8, 1 až 3a znie, citujem. A Azazel učil mužov vyrábať meče a nože, štíty a náprsníky a dal im poznať kovy, zeme a umenie ich opracovania a náramky a ozdoby a použitie antimónu a skrášlenie očných viečok a všetky druhy drahých kameňov a všetky farbiace tinktúry a vzniklo veľa bežbozností, ktoré sa dopustili smilstva a boli zvedení z cesty a skazení na všetkých svojich cestách. Azazel je aj hlavným šéfom kozích démonov zvaných Seirim. Slovo Seirim znamená zanedbaný alebo chlopatý. Sú často porovnávaní napríklad so satýrmi z gréckej mytológie. Títo démoni strašia v púšti. Je možné, že stredoveké obrázky diabla zobrazeného ako capa alebo kozy sú odvedené práve od nich, pretože sa toto meno prekladá aj ako diabol, aj ako koza. Je taktiež možné, že Ježiš bol pokúšaný práve jedným z týchto démonov. V starom zákone sa píše, že Josiah, neviem ako sa to presne číta, pardon, keď tak ma opravte, zničil ich svätyňu z toho dôvodu, že pri obradoch súložili ženy s kozami. V knihe Leviticus sa píše o obrade, kde sú obetované dve kozy. Jedna je obetovaná pre Jehovu, teda pre Boha, a druhá je obeta za hriechy pre Azazela. Alebo môžeme hovoriť aj obetný baránok. Túto obetu vykonáva najvyšší kňaz. A tento obetný baránok bude poslaný živý do púšte. Tieto dve kozy sa určujú losovaním. V urne sú dva losy, podľa ktorých sa určí, ktoré zviera bude obetované a ktoré poslané do púšte. Tieto kozy alebo kozly by mali vyzerať rovnako, približne rovnaké výšky, váhy a podobne. Je to preto, že tvoria v podstate jednu obeť. Každopádne, druhá koza je zabitá na obetu za hriech pre ľud a jej krv je postriekaná nad najsvätejším miestom, nad stanom stretnutia a pred oltárom, ktorý symbolizuje zmierenie. Týmto kňaz vlastne očistil miesto od všetkých hriechov, či už nečistoty alebo zbúry Izraelitov. A toto má byť odkaz na Ježiša, pri ktorom Ján Krstiteľ prehlásil, že je baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Ide o to, že toto poukazuje na Ježiša ako na spasiteľa, ktorý za nás zobral všetky hriechy, aby sme my nemuseli trpieť a teda sa obetoval tak, ako sa obetovala koza, teda smrťou. Táto krvavá obeta kozy bola teda očistou od všetkého zlého pre svätyňu, aby do nej mohli ľudia znova vstupovať a modliť sa tam. Následne, po tomto úkone, kňaz položí ruky na hlavu živého kozla. Toho, ktoré ešte neposlali do púšte. Vyzná nad ním všetku vinu a všetky hriechy ľudu a vyženie kozla preč. Teda, kňazi vyviedli hriechom zateženú kozu cez Šalamúnov chrám, cez východnú bránu, ktorá sa otvárala na Olivovej hore. Tu zasahoval do údolia klenutý most
a cez neho previedli kozu na Olivovú horu. To je hora, kde sa nachádza Getsemanská záhrada, kde bol Ježiš zajatý. Kde sa ho ujal jeden, zvlášť na tento účel ustanovený. Tradícia hovorí, že by to mal byť cudzinec, nie Izraelit. Písmo hovorí, že túto kozu treba vziať na púšť rukou zdatného človeka. Na okraji divočiny sa kňazi zastavili a dívali sa zďaleka, zatiaľ čo tento muž viedol kozu dopredu. Otrhol jej šarlatovú stuhu a potom zviera vedúc dozadu pretlačil cez okraj útesu. A práve tu mi to trocha nejde do hlavy. Prečo sa hovorí, že vedú kozu do púšte, keď ju nakoniec hodia z útesu? Alebo je v tej púšti útes? Podľa hebrejskej tradície, ako sa zachovala v Mišne, čo je prvá zbierka ústnych hebrejských tradícií známa aj ako Oral Tora, bola vyhnaná na skalnú terasu vzdialenú 12 km východne od Jeruzalema, ktorá bola identifikovaná ako moderný Bet Hudedun a bola prehnaná cez tieto zubaté skaly, aby zahynula nad priepasťou. Takisto rabíni verili v tom, že táto koza nebola vlastne poslaná Azazelovi, ani Samaelovi ako nejaký úplatok, ale že bola vybraná Božím príkazom a ten si vybral tento prostriedok na zbavenie sa hriechu Izraelitov. Azazelová koza teda nemohla byť obetovaná v pravom slova zmysle, pretože obetované zvieratá musia byť čisté. A ako už vieme, toto zviera má na sebe hriechy Izraela. To by bol skrátke tento obrat. Našiel som o mnoho detailnejšie rozobraný, ale bolo by to nadlhšie a aj pre mňa to trochu zložitejšie na pochopenie, tak možno snáď niekedy na budúce. Ako sme sa dozvedeli v rituáli, koza bola zhodená do priepasti medzi zubaté skaliská. Takisto podľa knihy Enoch, aj Azazel bol odsúdený archanielom Rafaelom a neskôr so zviazanými rukami a nohami bol zhodený do diery v púšti zo skalatého útesu a pochovaný práve pod týmito zubatými skaliskami. Týmto to ale pre neho nekončí. V posledný deň bude z tohto väzenia vraj uvrhnutý do ohnivého jazera. Ďakujem za pozornosť, ak ste dopočúvali až sem. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. Ak sa vám páči tento content, hoďte subscribe. A to by bolo asi tak všetko, pretože väčšinou som našiel len o obradoch a takýchto veciach. O samotnom Azazelovi tam toho moc nebolo. Možno, že keby prečítam určité písma, alebo možno, že tú Enochovú knihu, alebo myslím, že sa bolo Abrahamu Apokalypsa, našiel by som toho viacej, avšak to by bolo asi celkom nadlhšie. Tak je možné, že niekde v budúcnosti spravím aj viac rozsiahlejšie video. Ale aspoň tak všeobecne dúfam, že ste dozvedeli niečo nové. A budem sa tešiť na vás u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.